to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, máte priestor. Kolegyne, kolegovia, pán poslanec Repiský, nech sa páči. Kolegovia, dneska by som vás chcel poprosiť. Máme tam problém na ulici, zrejme, ty boli dobrá. Viceprimátorka, poznáš Rakuš Sojka. Bol som sa tam ja v nedeľu pozrieť, ma tam Jakuš volal. Ten Sojka vlastne na Družkinom pozemku vyhoral cestu po Podhoru. Je to fakt dosť nebezpečné z toho dôvodu, že je to také kamenné podložie a teraz ako začínajú pršať tieto dážde, môže sa stať, že sa nám to zvezie na cestu, ktorá je tam prístupná pre tie domy a budeme mať problém. Rovnako je to nad domom toho Pinku, ktorému sa to môže do zahrady zrútiť. Neviem, čo by sme v tej veci mohli spraviť. Rovnako jeho oplotenie je také chatrné a hovoril mi Sojka, lebo som vypočul aj jedného, aj druhého, hovoril mi Sojka, že on to tam za to dáva, aby mu ovce neušli. No sa mi to nevidí, lebo v takých kružinách máme vlastne kompostisko hore na ulici Slobody, na konci bolo by zrejme to tam treba zaniesť a vyčistiť. Takže neviem, ako rozriešime týchto dvoch ľudí. Ja hlavne hovorím, že Jakuš je čistý, Jakuš čistý tiež nie, lebo má drevo, metrovicu na verejnom priestranstve, tak zrejme by sme to mali nejako komplexne poriešiť a jedného aj druhého neviem akým spôsobom, či ich zavoláme sem, alebo pojedeme to na tvár miesta pozrieť, čo budeme s tým robiť. To je jedna vec. A druhá vec by som poprosil, tam na to detskom ihrisku, neviem, tí longoši, nejakí starší chlapci tam zlámali tú hojdačku. Tak poprosím ťa, aby ste tie veci vedeli. Všetko? Všetko, ďakujem pekne. Ďakujem, o tom vieme tam, že niečo tam sa poškodilo. Nemá význam, alebo teda, aby sme rešpektovali rokovací poriadok, tak vecne príslušná je komisia verejného poriadku pri tomto spoje a pokiaľ viem, mám informácie, tak už tam boli aj zamestnanci oddelenia výstavby investícií a životného prostredia a samozrejme, že bola tam aj polícia, takže vec je zdokumentovaná, vec sa bude riešiť. Pokiaľ bude potrebné, tak sa to predloží. Pokiaľ viem, tak boli informované aj lesy Slovenskej republiky, odštepný závod, ktorý je hospodár na týchto lesných pozemkoch, ktorej okrajovej časti sa to týka, pretože v prípade väčšej zračkovej činnosti by tam mohlo dôjsť podobným javom ako kedysi v roku 2010, keď sa nám dosunul svah pod miestnou komunikáciou smerom do mestskej časti Lukavica. Takže vo veci sa koná a pokiaľ to bude riešiteľné len pre podanie a riešenie na komisii verejného poriadku, tak možno, že tam bude aj iný výstup a iný záver. Takže na základe tohto a samozrejme, že pokiaľ sa dostaneme k týmto veciam, čo sa týka toho detského ihriska, tak dáme veci tak do poriadku, aby to bolo bezpečné. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v interpeláciách. Pokiaľ nikto nemá interpelácie, s vás, kolegyne, kolegovia, sme v bode interpelácie občanov. Občiansku verejnosť tu nemáme, takže prejdeme k bodu 15 a to je záver. Chcem vám poďakovať všetkým, nie len za účasť, aktívnu účasť na dnešnom zastupiteľstve a rokovaní mestského zastupiteľstva, ale vám všetkým, ktorí ste sa podielali na príprave materiálov, ktoré boli predmetom rokovaní jednotlivých odborných komisí a boli pripravené tak, že dnes sme nemali žiadne sporné otázky alebo problémy pri navrhovaných a schvaľovaných uzneseniach, ktoré boli predmetom dnešného rokovania. Ešte raz ďakujem vám a teším sa na ďalšie stretnutie, ktoré bude už v tomto roku posledné. Takže dovtedy s niektorými najneskôršie dovidenia.